Jau, zdravičko, tu Bohuš. 15.3.2012. Ideme na to. Poď. Život plynie ďalším štvrtkovým dňom, takže najprv v práci a potom za majkom. Občas riešim život freestylom, zlom stále som tvojím Bohuškom. Vyhlásený battle z búdky a teraz buď múdry. Čakám ďalších MCs, či dajú freestyle súdy. V priebehu show sa dozvieš presný termín a my budeme čakať, ktorý MC je lepší. Ale úplne najviac prebehne losovanie všetkých účastníkov tejto show. Rozhodí sa pán, potom príde hlasovanie. Show must go on. Tretí deň bez piva, no a dnes to bude skúška. Páč večer pôjdem do červa freestyle skúšať. Zajtra work, ale viem, že to dám. Hlavne, že je víkend a ten voľný mám. Sleduj, že diel bez hostia nemá cenu. Pár sledovanosť klesá okamžite dolu. Robím to pre iné, nielen kvôli menu. Som to ja, moje vnútro a moje skóre. Víš, ale skús tej veci niečo nájsť. Teda aspoň dúfam, že sa tam dá čo nájsť dá. Na hip-hop stage hlasuj za môj track, sú to veci všetné o tom, jak to vidím dnes. Hit paráda top 20 je aspoň ako šanca pustiť dobrú vec pre každého nenažranca. Práve som dopálil hrozné, preto zniem kamo takto. Pre pár z vás by som mohol byť aj tatkom. Chcem vidieť, jak buchtičky teraz vrnia zadkom. Byť na chvíľu tým vyjebaným mladým skratkom. Koniec nostalgie, prihlás sa do betlu. Ak sa ti páči, tak zdieľaj moju vetu. Alebo tak ahoj, zdravstvuj, hello, či servus. Čo sa s vami lúčim, vidíme sa v červu. Aj, tvoj Bohuš 365. Bratu, maj sa pekne. Ja sa teraz s tebou fakt lúčim. Zdvíham kotvy a idem si zadžemovať dobrý freestyle do červíka na Palmovke, medzi Palmovkou a Invalidovňou. Proste to nájdeš. Maj sa pekne, čau.